Krásny deň prajem a vítam vás pri tomto rozhovore. Moje meno je Martina Rabcová a stojím za projektom Angličtina s mamou, v ktorom ukazujem maminkám, ako sa môžu doma hravo pustiť do angličtiny v domácom bezpečnom prostredí už v škôlkárskom veku. A dneska sa budeme rozprávať s pani Silviou Golianovou. Dobrý deň, Silvia. Dobrý deň. Silvia je špeciálna pedagogička s viac ako 20-ročnou praxou a stojí za projektom SIDA, Sisina detská akadémia. A nájdete ju tiež aj na Facebooku v skupine Rozvoj predškoláka, v ktorom pomáha rodičom aj detičkám rozvíjať všetky tie dôležité predškolské zručnosti. Ja sa veľmi teším, že sa dneska spolu môžeme rozprávať, nakoľko sa vlastne zameriavame na veľmi podobnú vekovú kategóriu tých najmenších detičiek, škôlkárov a predškolákov. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie aj za tento krásny úvod. Tak poďme si teda možno, že ako prvé povedať, čo sú to tie dôležité zručnosti predškoláka. Čo sú také, ja viem, že toho je určite veľa, je to obrovský veľký balík, ale poďme si tak trochu v skratke zhrnúť, čo sú také tie najdôležitejšie veci, na ktoré by aj rodičia možno, že mali mrknúť očkom a dávať pozor, či ich predškolák je v nich dostatočne rozvinutý a či dostatočne má tie zručnosti vyvinuté. Pokúsim sa, lebo naozaj je toho hodne, čo tie deti v podstate za tých 5-6 rokov svojho života tak nadobúdajú a upevňujú a zdokonalujú, aby potom ten dôležitý míľnik, ktorý ich čaká, ten nástup do školy, zvládli a aby boli v tej škole úspešní, aby tam chodili radi, lebo to je také asi najdôležitejšie a aby sa im darilo. To je v podstate aj moje také motto podporiť tú pripravenosť do školy, tak tie zručnosti, no v prvom rade by to dieťa malo byť už samostatné, čo sa týka nejakej tej sebaobsluhy, čiže minimálne teda obliekať, vyzliekať, najesť sa, zvládnuť tú nejakú hygienu okolo seba. Malo by zvládať nejakú tú spoluprácu už s rovesníkmi. Nemali by tam byť nejaké veľké emočné výkyvy už u takýchto detí. Čiže aj s tými emóciami je naozaj veľmi dôležité pracovať a je veľmi dôležité na ne aj upriamovať pozornosť, pretože dieťa sa nám veľakrát môže javiť naozaj také šikovné, zručné, ale práve po tejto emocionálnej stránke vidieť, že ešte naozaj nie je ako keby tak pripravené zvládať tie nástrahy aj tej školy vlastne, toho nového kolektívu, novej nejakej autority. Že aj toto je veľmi dôležité. Už by určite nemali byť nejaké plačlivé, mali by sa vedieť bez problémov odpútať od rodičov, od maminy, predškoláci. Ďalej, čo sa týka nejakých tých aktivít, ako by mali vydržať treba pri nejakej cielenej aktivite, tak určite už tú polhodinku by mali dávať, by mali zvládať. Pri hre, samozrejme, nejakej spontánnej hre je to aj dlhšie, pretože to je to, čím sa tie deti učia. Tou hrou to by vlastne mal byť ten taký predmet ich záujmu za tých 5-6 rokov, pretože v tej hre sa naozaj učia, nastávajú a to je to, čomu by mali venovať veľa času. Že by tam aj mali vedieť zotrvať dostatočne dlhý čas. Neustále odbiehať od nejakej činnosti, už to tiež nie je celkom pre tých predškolákov také typické, mali by vedieť naozaj vydržať. Čo sa týka nejakých možno matematických zručností, mali by sa vedieť orientovať v počte do 6. Tým myslím, že chápu to množstvo. Bo veľa maminiek mi povie, ale ona už vie počítať do 100. To je všetko pekné, len je to také mechanické počítanie. Sa naučíme nejakú básničku, riekanku, oni sa naučia takto počítať, ale vlastne nerozumejú, že 20, že aký to môže byť balíček, koľko je to 100. Tá predstava vlastne o tom množstve, že keď poviem dieťaťu, že mám 3 cukríky, tak by malo vedieť automaticky pochopiť, že tie 3 cukríky viem teraz rozdeliť medzi mňa, medzi kamaráta, medzi možno sestru. Že to vie nejako hneď tak, že uchopiť. Že keď mu ukážem toľko, tak vie hneď povedať, že je to 3. A nepotrebujeme si to nejako pracne rátať. Že to sú také okolo matematiky, farby samozrejme by mali deti poznať, geometrické tvary, v priestore sa orientovať, v časových vzťahoch, to znamená včera, dnes, zajtra, v týždni, od pondelka po nedeľu. Takisto tie ročné obdobia by mali mať uchopené cez možno nejaké tie aktivity, ktoré sú také typické pre tie ročné obdobia.
No, malo by vedieť povedať svoje meno, priezvisko, rodinu, bydlisko. To Mhm. sú už naozaj také zručnosti, že fakt tie deti je vidieť, že keď toto všetko zvládajú, že naozaj ty si už taký čistý Mhm. budúci Mhm. školák, že zvládneš to. No a taká veľmi dôležitá oblasť je, to som naozaj všetko tak akože veľmi rýchlo prebehla, ale tá komunikácia, komunikačné zručnosti, reč. A je to veľmi dôležité a tá reč vlastne je taký vrchol pyramídy, by som povedala, tohto celého, pretože tie pevné základy sú v tej hrubej motorike. Že deti by mali vlastne vedieť byť obratné, byť pohyblivé, vedieť behať, skákať, loziť po prelieskách, bicyklovať, naozaj zvládať rôzne tieto hrubomotorické Mhm. aktivity Mhm. a na tom sa potom stavia. Tam je potom jemná motorika, grafomotorika a vrchol teda je tá motorika uh, rečová alebo tie komunikačné zručnosti, pretože aj to je motorika. Mhm. Mhm. A tam je veľakrát naozaj veľký problém, alebo tam to tak asi najviac možno zbadajú tí rodičia, keď To tá aj reč nie najviac je. asi rodičia riešia však potom Áno, v áno, predškolskom áno, ročníku. áno, áno, ale vravím, tam je dobre sa pozrieť aj ako keby o level, o dva dozadu, že kde nám čo ešte nefunguje a na Mhm. tom začať pracovať a Mhm. tak sa potom zlepší aj tá reč. Lebo Čiže pokiaľ dieťa má by malo niekto vedieť problém s komunikáciou, tak by sa mohli zamerať rodičia aj na rozvoj celkovej hrubej motoriky a určite, určite, pohyblivosti cez áno, jemnú určite motoriku a áno, vlastne tá reč ako keby je taká nadstavba na tom. áno, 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 áno. A to znamená, že dieťa, čo sa týka tých komunikačných zručností, by malo rozprávať gramaticky správne. Malo by vedieť prerozprávať nejaké krátke príbehy alebo nejaké svoje zážitky. Malo by vedieť komunikovať svoje pocity, potreby. Um, Malo by vedieť rozprávať v podstate už čisto. To znamená, že výslovnosť by mala byť v poriadku, ale vieme, že veľa detí ide do tej prvej triedy, že nemá ešte možno to R, L, že sú tam ešte nejaké problémy so sýkavkami. Pokiaľ Mhm. je to len toto, nie som logopéd, ale tým, že som pracovala dlhé roky s deťmi s narušenou komunikačnou schopnosťou, a v podstate sa v tejto problematike tak viacej orientujem, tak toto sú záležitosti, ktoré sa ešte dajú v tej prvej triede doťuknúť. Mhm. Dôležité je naozaj, aby dieťa rozumelo hovorenej reči, rozumelo pokynom, rozumelo prečítanému nejakému textu. Hej, že keď si prečítame rozprávku, tak vie potom odpovedať na otázky. Tá gramatická stránka reči, že je v poriadku, že používa vlastne všetky slovné druhy, používa čas, minulý, budúci, prítomný. Toto sú veľmi dôležité veci a tá výslovnosť sa dá už vlastne v spolupráci s logopédom doťuknúť aj Mhm. treba v tom prvom ročníku. Hej, že toto by som nebrala až taký nejaký veľký. Mhm. Okay, že to nie je ten najzásadnejší faktor, ktorému sa Mhm. teda vlastne venovať. A ako to je s abecedou? Častokrát maminky akoby tak tlačia alebo veľmi chcú, aby detičky poznali tú abecedu, ako keby vedeli už, častokrát samozrejme detičky vedia napísať svoje meno. Má už predškolák mať zvládnutú abecedu a napríklad písať tlačeným písmom? No, v štandardoch vzdelávacieho programu pre materskej školy je aj práca vlastne s takýmito, že písmenkami, hej, oboznamovanie sa, ale všetko je to v podstate takou hravou formou, kde ide viac menej len o to, aby sa deti tak nejak oboznamovali s tým tvárom tých písmeniek, ale nie je nutné, aby ten predškolák naozaj vedel čítať. Mhm. Oveľa dôležitejšie je fonematické uvedomovanie. Tomu sa teda ja tak viac venujem, no to je taká moja srdcovka. Mhm. To znamená, že dieťa rozumie tej štruktúre a stavbe slova v zmysle, že rozumie, že vie rozdeliť slova na slabiky, Mhm. že vie rozlíšiť dlhú, krátku slabiku, Mhm. že vie vyčleniť prvú hlásku, poslednú hlásku, že sa vieme vlastne hrať rôzne takéto slovné hry, že s týmto vie pracovať a potom k tomuto sa vlastne v tej prvej triede pridajú už tie grafické podoby vlastne tých hlások
a toho počutého slova, a to sú tie písmenka, ktoré už potom spájajú. Ale dieťa, ktoré má zvládnuté fonematické uvedomovanie, že naozaj vie urobiť slovnú reťaz. Napríklad máme slovo kolotoč, čo počujeme na konci. Č, vymyslí slovo na č. Čašník, to končí na k, hej, a takto vlastne pokračujeme. Toto sú také hry, ktoré vieme s deťmi hrávať hocikedy, cestou do škôlky, v aute, pri varení. Naozaj, že rozvíjame neuveriteľne tú zručnosť, ktorú potrebujú na to, aby sa s ľahkosťou potom učili čítať a písať. Toto je oveľa dôležitejšie, ako poznať tie písmenka a vedieť ich vlastne priraďovať ako keby k tým hláskam a čítať. Veľakrát to môže byť tzv. Globálne čítanie, že oni si ako keby zapamätajú to slovo, ako je napísané, že ako taký obrázok, áno, vizuálne, ale vlastne nevedia, že na začiatku máme akú hlásku, že akú máme na konci, že je tam dlhá, krátka slabika, čiže toto je oveľa dôležitejšie. Dobre, tak je toho teda naozaj veľa. A teraz si povedzme taká klasická situácia, ktorá na Slovensku stále je ešte taká najbežnejšia. Predškolák chodí do škôlky každý deň pravidelne a pani učiteľka mi robia v rámci tej svojej činnosti všetky tieto dôležité zručnosti sa rozvíjajú. Je potrebné dieťatko rozvíjať ešte navyše, nejako doma? Má rodič ešte sa vlastne nejako viacej angažovať v tej vlastne pripravenosti na školu alebo v tom rozvíjaní predškoláka? Lebo v čom je úloha rodiča ešte dôležitá? Rozumiem. No, je to veľmi individuálne. Naozaj je to veľmi individuálne, pretože záleží od toho, aký je celkový vývin toho dieťaťa. Aký malo možno príchod na svet, či je predčasne narodené, alebo narodené v termíne, alebo to bol nejaký ťažký pôrod, alebo tam počas prvých 3 rokov bolo nejaké oneskorovanie psychomotorického vývinu. Čiže veľmi, veľmi veľa faktorov má na toto vplyv a od toho potom naozaj závisí ešte tá taká ako keby práca navyše doma, v zmysle, že je potrebné viacej možno trénovať niektoré oblasti, ako je treba spomínané to fonematické uvedomovanie, alebo možno nejaká fyzioterapia, že deti potrebujú viacej možno cvičiť, že po tej hrubej motorike je to také náročnejšie. Pozornosť, hyperaktivita. Dneska má veľa detí rôzne tieto ťažkosti sústrediť sa na nejakú aktivitu. Takže je to naozaj veľmi individuálne a záleží od toho, ako rodičia sú v podstate aj vzdelaní v tejto oblasti, že čo všetko prináša potom nástup do tej školy a ako veľmi tu to dieťa naozaj pripraviť a podporiť tú pripravenosť. Uľahčiť mu vlastne ten prestup. Uľahčiť mu ten nástup, pretože nemôžeme sa dnes v dnešnej dobe plnej mnohých podnetov, ktorých aj my dospelí sa niekedy máme problém nejako sprítomniť a ukotviť a proste keby eliminovať proste niektoré naozaj podnety, myslím tým aj sociálne siete a tak ďalej, internet, tak v tejto dobe vlastne je potrebné, alebo je náročné tým učiteľkám tej škôlke venovať sa nejak individuálnejšie deťom. A je veľa detí, ktoré to potrebujú možno trošku inak, možno pomalšie, možno nejakú inú cestičku k tomu, aby zvládli nejakú danú aktivitu alebo nejakú úlohu. Tak vtedy je potrebné asi trošku aj teda doma sa zaoberať tým dieťaťom a stávať, rozvíjať, podporovať to, čo sa v škôlke preberá, zaujímať sa o to, čo robia s tými deťmi v škôlke a potom si to doma opakovať, pridávať k tomu nejaké aktivity, rozvíjať to, upevňovať tie schopnosti. A ak ale rodič vidí nejaké väčšie ťažkosti, alebo aj pani učiteľky niečo avizujú, tak je potom dobre sa obrátiť na odborníkov, na centrá poradenstva a vlastne tam to ešte odkomunikovať, či už sú to logopédi, psychológovia, špeciálni pedagógovia a zaradiť možno nejaké podporné terapie. Toto je veľmi zaujímavý pohľad, lebo pýtala som sa tú otázku práve preto, že mnoho rodičov má pocit, že však teda dieťa v škôlke dostáva všetko, čo potrebuje a ja ako nepedagóg ho neviem ďalej viacej rozvíjať, ale to je naozaj veľmi zaujímavý pohľad, že naozaj v tej škôlke je veľa detí
a vlastne všeobecne sa rozvíjajú všetky tie jednotlivé zručnosti, ktoré sa majú, ale jednotlivé dieťatko môže zaostávať, môže byť dobre v jednom, ale potrebuje podporiť možno, že v niečom inom a na to v tej škôlke priestor nie je. Tá pani učiteľka tam nemá priestor toho podporiť vsikavka a toho zase podporiť viacej v niečom inom. Čiže vlastne, ak rodič cíti, že jeho dieťa konkrétne v nejakej zložke alebo v nejakej tej zručnosti, ktorú by mal zvládať, má problém, tak práve tam to môže on podchytiť a môže na tom vlastne pracovať s dieťatkom hravou formou. Áno, áno, v tej škôlke si zoberte, že tam je cez 20 detí majú tie pani učiteľky a jednoducho z tých personálnych, organizačných, možno aj priestorových dôvodov alebo príčin nie je možné jednoducho venovať sa tak nejak individuálne, aj keď veľakrát naozaj tá snaha je. Viem, že sú pani učiteľky, ktoré naozaj snažia nájsť ten spôsob, ako niektoré dieťatko nejak viacej možno podchytiť, viacej ho motivovať, len je tam ďalších 20. A dnes naozaj mm, narastá proste počet detí so zdravotným znevýhodnením, s oneskorovaním, s rôznymi ťažkosťami vo vývine, takže určite je potrebné, aby aj rodičia doma vedeli, na čo sa zamerať, ako to treba podporiť, rozvíjať, čo všetko by to dieťa malo zvládať. Na koho sa po prípade obrátiť, keď to celkom nefunguje. A určite komunikovať s tými pani učiteľkami v škôlke, to je tiež veľmi dôležité. A má teda rodič, pokiaľ teda rodič je angažovaný a precvičuje tieto rôzne zručnosti s dieťatkom, má šancu alebo možnosť už v tomto období vidieť napríklad, aký je jeho preferovaný štýl učenia, alebo či má možno, že nejaký nábeh už na nejakú prípadnú poruchu alebo dysfunkciu. Vie to rodič vlastne v tomto veku nejako doma si kvázi všimnúť? No, my rodičia, my maminy hlavne, to máme tak, že aj veľmi cítime, máme nejaké také pocity vnútorné, nejaké to vnímanie a naladenie sa na to dieťa. A je veľmi dobré, keď tomu dáme priestor, že nejdeme len nejak rozumom, ale cítime, že trebárs niečo nie je úplne dobré, že sa nám to nejak nezdá, že mohlo by to byť niečo možno iné, tak v prvom rade je pediatér. Ten by vlastne mal potom odporúčiť na ďalšie nejaké možno vyšetrenie, ak sa nám naozaj niečo nezdá. Ale veľakrát to môže byť možno len nejaká úzkostný nejaký prejav tej matky voči tomu dieťaťu. A možno stačí len naozaj doma sa viacej venovať niektorej tej oblasti a dá sa to zvládnuť potom aj doma hravo. Ale všetko hravo, tak ako vravím, všetko hravo, lebo tí deti sa učia vlastne formou hry, že aby nemali pocit nejakého tlaku, lebo ten tlak vlastne tvorí protitlak a potom je to náročné. Takže určite sa veľa vecí dá zvládnuť aj doma v rámci prevencie, ale vieme už v predškolskom veku vidieť aj také tie prediktory tých porúch učenia. A to je, keď napríklad v tom predškolskom veku dieťa má problémy v jemnej motorike, napríklad problém prevliecť gombík cez dierku, o viazaní šnúrok ani nehovorím. Nejaké tie jemnomotorické aktivity, také tie manuálne zručnosti, môže to signalizovať treba nejakú dyspraxiu. Nemusí, hej. Treba si to len všímať a začať to viacej trénovať. A keď to treba, nemá tú tendenciu nejak napredovať, tak potom sa obrátime na toho odborníka. Potom takisto tá reč, tá komunikácia, tie komunikačné zručnosti, tie sú tiež veľmi dôležité ako prediktory tých poruch učenia, dyslexia, dysgrafia, keď dieťa rozpráva agramaticky, hej, nejaké skomoleniny sú tej reči, nevie nejako v časovom slede prerozprávať nejaký zážitok, príbeh. Keď tá reč nie je teda zrozumiteľná, toto všetko môže signalizovať potom tie možné poruchy učenia. Tam je dobré naozaj potom ísť za tým odborníkom, za tým logopédom. A takisto, keď si dieťa možno zamieňa písmenka, zrkadlovo píše, to sú tiež také signály, ktoré nám hovoria, že buď ideme teda posilňovať to zrakové vnímanie a zlepší sa nám to, alebo sa naozaj obrátim na odborníka a ideme sa na to viacej tak
zamerať cieľene, že čo, ako to môžeme doma podporovať. Čiže áno, už v tom predškolskom veku máme nejaké tie signály. To je veľmi pekné vodítko presne pre rodičov, teda, že všímať si nejaké prípadné drobné odchylky a pracovať na nich a vlastne buď sami vymiznú, alebo potom vedia, že áno, je to možno, že niečo, v čom máme trochu problém a budeme to posúvať ďalej nejakým odborníkom. Dobre, a keďže ja som angličtinárka, venujem sa primárne rozvoj detičiek v angličtine, tak by ma zaujímal váš názor na učenie sa angličtiny v takomto rannom detstve. No, nevidím v tom žiadny problém, práve že to môže byť naozaj len prínosné pre tie deti. Ale opäť je to veľmi individuálne. Pokiaľ máme dieťatko, ktoré má naozaj narušenú komunikačnú schopnosť, sú tam veľké ťažkosti v komunikácii v materinskom jazyku, tak pridávať ešte angličtinu môže byť náročné, môže to byť možno nejak kontraproduktívne, ťažko povedať, ale určite tá angličtina je fajn, pretože deti v tomto veku vlastne majú takéto senzitívne obdobie, kedy naozaj sa učia pomerne rýchlo a tá angličtina v tom predškolskom veku je hravá, je to cez pesničky, cez nejaké možno rozprávky, možno príbehy, obrázkový nejaký materiál, pretože to vizualizovanie je veľmi dôležité tiež v tomto veku. Deti potrebujú mať aj takúto vizuálnu oporu, takže ja si myslím, že angličtinu asi veľa robíte aj takýmto spôsobom. Určite áno, poznám rodinu, kde od malička bolo dieťatko vychovávané tak, že maminka komunikovala v slovenčine, otec len v angličtine a dieťa vlastne parádne komunikuje v tých obidvoch jazykoch. Možno to niekedy miestami môže byť v tom predškolskom veku trošku také náročnejšie pre to dieťa, aj to prepínanie, ale ten mozog je plastický, tie deti sa proste učia rýchlo a práve tento vek do tých 6 rokov je veľmi podstatný na tie nové poznatky, nové veci a hlavne tie, na ktorých potom vlastne stavia ďalej to dieťa a učí sa v tej škole. Takže ja určite angličtinu hravým spôsobom za mňa samozrejme môže byť. Som rada, že máte pozitívny názor tiež. Moje deti tiež chodili takto vlastne v škôlke, mali angličtinu, čiže tie také prvé dotyky s tou angličtinou boli už v škôlke cez nejaký krúžok a potom vlastne tá angličtina, teraz nie som si úplne istá, či už od prvej triedy je aj na škole. Čiže, a tá angličtina je dneska vlastne aj tak je potrebná všade. Na škole je povinná až od 3. ročníka, ale teda veľmi bežne už býva už od 1. ročníka a v mnohých školách zaradená, takže s ňou potom už tam prichádzajú do kontaktu. A naozaj tá angličtina s detičkami v tomto škôlkarskom období je práve o rozvíjaní všetkých aj ďalších oblastí, pretože pri rôznych hrách sa pohybujeme, rôzne niečo striháme, lepíme, maľujeme, čiže vlastne stále prebieha rozvoj všetkých tých dôležitých zručností, aj keď vlastne v nejakom inom jazyku. A plasticita toho mozgu, ako je hovoríte, teda vlastne je schopná si to všetko ukladať do správnych koloniek a do správnych šuflíkov. A častokrát sa ma totiž to maminky pýtajú, že majú obavy, aby im to nespomalilo vývin nejakého rodného jazyka alebo toho, ako vlastne detko napreduje v tej rodnej reči, nakoľko to je samozrejme pre každého z nás to najdôležitejšie, aby ten rodný jazyk dieťatko zvládlo bez problémov. Ale teda za dlhé obdobie mojej praxe už často vidím práve, že detičky sa veľmi ľahko potom aj viacej rozprávajú celkovo pri takýchto aktivitách, nakoľko sa tým naozaj rozvíja aj pozornosť, aj motorika ústočiek, tým, že si nacvičuje aj rôzne anglické hlásky možno, alebo anglické slovíčka, tak vlastne dochádza k tej zvýšenej komunikácii a interakcii s mamou, s rodičom a môže to celkovo pomôcť vlastne nakoniec aj rozvoju toho materinského jazyka. Aj tú výslovnosť vlastne v tom cudzom jazyku tie deti tak v tom rannom veku lepšie uchopia. Ako keď už neskôr sa učíme, hej, tú výslovnosť anglickú. Sú schopné to lepšie počuť, vlastne potom neskôr už uši nie sú až takým primárnym kanálom a vlastne potom už ich trochu vypíname a nepočúvame až tak dobre tie rozdiely medzi slovami. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas a verím, že to bol rozhovor, ktorý je pre mnohé mami podnetný, hlavne tie, ktoré majú teraz začínajúceho predškoláka alebo predškoláčku, pretože teraz je ten najdôležitejší rok, ktorý majú na to, aby pracovali na rôznych zručnostiach, ktoré
ich dieťatko doma má a pokiaľ máte pochybnosti v niečom alebo chcete lepšie zistiť a pripraviť na to obdobie školy, kľudne môžete kontaktovať alebo teda nájsť si Silviu. Ja potom ju poprosím, aby pozdielala svoje stránky pod týmto videom a môžete sa prípadne skontaktovať a inšpirovať, ako rozvíjať svojho predškoláka mimo angličtiny aj od nej. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie, naozaj som si to užila. Takže ďakujem ešte raz a prajem vám veľa úspechov s predškolákmi, s tou angličtinou. Naozaj nech sa tie deti odmala rozvíjajú všestranne a hravo. Môžeme to tak uzavrieť, nech sa všetky detičky, všetci škôlkári hravo rozvíjajú, nech sa im všetkým tým našim deťom darí. Ďakujem teda krásne. Dovidenia. Dovidenia.